Dobré ránko, priatelia Slovenky Slováci. Tak včera je o 11. hodine nám osobne sám liliput policajný prezident bez uniformy, pretože pravdepodobne na ňo policajná uniforma nebola vyrobená, nám prednesol informácie o akcii Národnej kriminálnej agentúry s názvom Vírus. Je zaujímavé, priatelia, že o 11. hodine sa táto akcia dostala do médií a polovica Slovenska disponovalo uznesením z tejto policajnej akcie už medzi 9. a 10. hodinou. Ja sa pýtam policajného prezidenta, ako je možné, že toto uznesenie mali médiá skôr, ako robil on tlačovku o 11. hodine. Konkrétne o cca 9. hodine mi prišlo toto uznesenie o obvinení týchto k... zadržaných, ktorí tam boli. Priatelia, podľa môjho názoru táto akcia vírus dopadne presne takisto ako kauza dobytkár, očistec a podobné veci, je nafúknutá obrovská bublina len kvôli tomu, že sú tam nejakí kandidáti, alebo inač povedané, boli tam nominanti strany Smer a SNS. Je očividné, že strana SNS rastie, nabera na percentách, strana Smer je v týchto chvíľach už jasný víťaz, tak treba im ubrať priatelia čo najviac percent a ukázať, že oni sú tí zlí, my sme teraz spravili akciu kde je preukázaných podľa nich 70 miliónov eur a viac škoda. A viete, čo zadržali? Nejaký trojizbový byt v Bratislave, nejaký trojizbový byt v Prahe, nejakú smiešnú hotovosť, ale najpodstatnejšiu vec, čo museli celému Slovensku oznámiť, že zadržali výsky za 23 000 či 26 000 eur. To určite všetci Slováci potrebovali počuť, a ja som presvedčený, že o tomto musel vedieť aj Matovič. Pretože len Igor Matovič by dokázal takúto sprostosť dať von. Takže pevne verím v to, že táto kauza, vírus, dopadne presne tak isto, ako všetkých perfektné, nenormálne položené kauzy na vode. Mimochodom, priatelia, vyjadril sa k tomu aj opičak Jaroslav Nať. A náš opičak Jaroslav Nať, o tom si povieme za chvíľočku, tam začal rozprávať veci o rozkradaní a podobných veciach. A je zaujímavé, že túto kauzu, priatelia, dali von pár dní pred voľbami. To je taká náhoda ako to, že Zuzana Čaputová podá žalobu na Roberta Fica cca 12-13 dní pred voľbami. To sú proste priatelia náhody. Nic si z toho nerobte, oni robia len náhody. A ja som presvedčený o tom, že opičak Jaroslav Nať má už teraz v gatiach, pretože, a nie len on, ale aj celá opozícia, pretože keď vyhrá strana Smer Slovenská sociálna demokracia a zostaví vládu, tak títo všetci, ktorí sú tam, Matovič, Mikulec, oh, Sulík, samozrejme Boris Kolár, ten si poniesie tiež, budú pravdepodobne v budúcnosti stíhaní za tie zločiny, čo pachali na Slovensku. Počnúc vlasti z radov, počnúc obmedzovaním ľudských práv a podobné veci. Lenže, priatelia, do uši sa mi dostala informácia, a teraz dobre počúvajte, že keď vyhra progresívne Slovensko voľby, tak spravili dohodu s bývalou koalíciou, že všetky trestné činy, ktoré napáchalo Olano, SAS, Smerodina za ľudí, ak vyhra progresívne Slovensko, sa na to zabudne a nikto tieto veci riešiť nebude, pretože oni budú mať za úlohu postarať sa o to, aby Slovenská republika bola ešte väčšou kolóniou Spojených štátov a prekvitala tu liberálna demokracia a všetci veľmi dobre vieme, že oni nebudú môcť vyšetrovať trestné činy, ktoré tu napáchala táto koalícia, pretože ich agenda LGBTI je prioritnejšia. Takže voliči hlasu. V prípade, že hlas pôjde s progresívnym Slovenskom môžete veľmi rýchlo zabudnúť na to, že sa budú vyšetrovať, že sa bude vyšetrovať rabovanie tejto vlády. Dobre počujete? Ak vyhrá progresívne Slovensko, môžete priatelia zabudnúť na to, že sa budú vyšetrovať všetky tieto zločiny, ktoré tu táto vláda, ktorá nám tu vládla. Či už vláda smrti Igora Matoviča, či už polepetková vláda, alebo teraz Zuzany Čaputovej, tak môžete na to veľmi rýchlo, priatelia, zabudnúť. Nič sa vyšetrovať nebude. Čiže 30. septembra sa priatelia rozhodne, kto bude vládnuť na Slovensku. Či chceme, aby celé Slovensko dopadlo ako skolabovaná Bratislava vďaka Matúšovi Valovi. Áno, priatelia. Vrátim sa teraz trošku k Bratislave a hlavne teraz, bratislavčania, dobre počúvajte. Čo ste si zvolili, to tam máte sú obrovské dopravné zápchy vďaka cyklistickému chodníku, ktorý náš, teda váš Matúš Valo Progresívec bez problémov spravil. Ale k tomuto sa vrátime v oktobri, keď budú voľby za nami, aby sme si povedali niečo o Matúšovi Valovi. A podľa môjho názoru, priateľi, aj najvyšší čas vytvoriť petíciu na odvolanie alebo na požiadanie odstúpenia tohto primátora Matúša Vala, pretože už sa to na ňo kopí. A samozrejme, čo chce spraviť? Tak ani Matúšovi Valovi sa nepačia tieto zápchy, ktoré sú okolo jeho mesta. Keď ide do práce, tak možno ide oveľa, oveľa dlhšie. Tak dostal spolu s drobom z Osasky geniálny nápad. Môj kamarát nebohý Dano, Dano to nazval Geniálnym nápadom. A priatelia, oni chcú zakázať v Bratislave pohyb motorových vozidiel, či už na naftu alebo na benzín. Tolerované budú len elektromobily. A ruku na srdce, bratislavčania, koľko z vás si môže dovoliť kúpiť elektromobil za 40 000 eur? Koľko z vás? A nehovorím o tom, priatelia že priamo v centre Bratislavy sú podľa môjho názoru asi tri nemocnice je tam nemocnica Svetoho Michala je tam nemocnica Milosrdných a ešte jedna, teraz si ju nespomeniem viete si živo predstaviť nebudete mať auto alebo inač, máte motorové vozidlo nejakú starú fábiu s ktorou sa chcete dostať k lekárovi ale budete musieť ísť MHD pretože ma tu žvalo a droba, zakážu do centra auta s, so spalovacími motormi. Dobre, počujete? Toto chcú zakázať. Priatelia, celé zle. Takže pevne verím v tom, že po voľbách sa pozrieme aj na túto Bratislavu, na to, čo robí Bratislava pre svojich občanov, respektíve nerobí. Pozrieme sa tam, kto vládne Bratislave Počnúc, ale to už sme dali von, kto pracuje na styku pre verejnosť, je to chlapec, ktorý točí filmy pre dospelých a nie pre všetky, nie pre všetky skupiny, skôr pre tie LGBTI. A jednoznačne asi pôjdeme odvolať minimálne petíciou Matúša Vala. Ale priatelia, to v prvom rade musím, musíme 30. septembra vyhrať voľby opozičné strany. Mimochodom, priatelia, keď tak rozmýšľam nad tým, čo sa to tý, pred týmito voľbami deje, tak musím sa pozrieť na nášho zabávača Joška Pročka alias psychopata číslo 2, dvorného šaša Igora Matoviča, a podobné veci. Tak z hodou som videl celé to video, ako ho tak neskutočne napadli a dostal jedno vajco do hlavy. Áno, odsudzujem to. E, na takýchto psychopatov nepomôže ani bytka, ani vajco do hlavy. Takýchto psychopatov treba liečiť a na, na takýchto psychopatov, ako je Pročko, Matovič a Spol, treba dobrého psychiatrického lekára. A... To už nepomôže ambulantná liečba. Ale priatelia, ja neviem, či to vajco, ktoré nebolo uvarené ani len na tvrdo, mu spôsobilo také obrovské zranenie, že tento chudáčik, tento dvorný šašo Olano, musí chodiť 4 dní s golierom. To vážne. Akože dostane vajco do hlavy postaví sa na tlačovku ako najväčší martír na Slovensku. S tým vajcom síce behal, bolo to komické, ale tak dobre, on je komik. S tým vajcom behal ďalších 10 minút, myslím, že polúčenci. Ale potom zrazu po 10 minútach ho vyplo, začal zle dýchať, začal mu byť nagrcanie. Priatelia, ja občas pozerávam fotbal a všetci, ktorí pozerávate fotbal, tak viete, že najznámejším, nazvime to, hercom vo fotbale je Neumar. K nemu sa priblíži len hráč a on už padne a zasimuluje. Tak priatelia, ten Pročko, ten dvorný šašo Olano predčil všetkých takýchto s týmto jeho hereckým výkonom po tom, čo dostal jedno bajco do hlavy. Takže priatelia, zajtra ráno sa vidíme na miletičke od 8 hodiny ráno. Bude tam pre vás prichystaná kávička strana Smer Slovenská sociálna demokracia. Tam môžeme rozprávať ešte o voľbách, čo sa deje, ako to vidíme. Možno sa tam zjaví aj Raptor so svojím megafónom, ktorý tam príde obťažovať, čo robia po celom Slovensku, pritom je to priestupok, priatelia. Vo väčšine miest je zakázaná takáto produkcia hudby. Ale oni aj... A čo? Že porušujú všeobecné záväzné nariadenia niektorých obcí a miest. Oni si idú svoje. A už keď sa tak pozerám, ja sa divím, vo Francúzsku tiež, ešte sa vrátim k Pročkovi, takisto francúzsky prezident Macron dostal niekoľkokrát vajcom, ale neviem, že by sa bol zložil, mal 4 dní golier, ale áno, priatelia, toto môže iba olano, odpad ľudstva a nebezpečné osobnosti. A Jožo Pročko. On sa asi vrátil do tých svojich čias. Mimochodom, keď ste pozerali to video a videli ste ten, ten, jeho výraz v tváre, ja vám garantujem. Psychopat. Nič viac, nič menej. Psychopat. Podľa môjho názoru psychopat. Takže priatelia, zajtra od 8 hodiny rannej sa vidíme na miletičke. Príde si dať kávu. A hovorím, tento, ten, táto kauza vírus. je to pravda. Skončí pravdepodobne presne takisto, ako všetky tie ich obrovské kauzy. Pekný deň. A, či, sakra.